Častokrát sa nám stáva, že strácame dôveru v našich blízkych, kamarátov, priateľov, manželov, manželiek, partnerov, partneriek. A ja ti v týchto nasledujúcich videách odkryjem zo pár tipov, ako vieš okamžite budovať tvoju dôveru. Každopádne je dôležité si uvedomiť, že dôvera sa buduje nejaký čas. A v tomto videu ti ukážem jeden tip, ako vieš okamžite budovať tvoju dôveru. Ako náhle dáš niekomu nejaký sľub alebo nejaké slovo, tak ho potrebuješ dodržať. To znamená, že ak niekomu povieš, že zavolám ti zajtra o 5, tak zajtra o 5 musíš zavolať človeku. Ak povieš, že zajtra o 5 sa stretneme na tej a tej ulici, tak zajtra o 5 sa tam musíš proste stretnúť a musíš tam prísť. To znamená, že dodržuj slovo, dodržuj sľuby a tým pádom sa staneš u človeka dôveryhodný, zodpovedný a takto sa ti bude budovať dôvera. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš do komentu, či dodržuješ sľuby a slova a video zdieľaj ďalej medzi tvojich priateľov a známych.